Čo je, Šaňo? Šéfe, kázal si mi, že nemám pustiť Petru z očí. Správne. A platí to aj na oddelení? Čo, je tu? Áno, prišla za tebou. Tak čo, mám ju sledovať aj tu? Nie, Šaňo, nemusíš. No dobré, Lucy, vravo, že je to dôležité, tak ja už pôjdem, mám nejaké papírovačky. Jasné. Šéfe, keby niečo som vedľa. Dobre. Nech sa páči, sadni si. Dlho sme sa nevideli, čo? Ako sa má Zorka? Čo? Ste radi, že je doma, nie? Prečo ma sledujete? Pretože si pašeráčka. Je to jednoduché. Šimon, povedala som ti, že už to viac nerobím. Petra, ty si mi toho narozprávala. Prosím ťa, ale pozri sa, akú peknú fotku som ti vybral. Pekná, nie? Na pašeráčku, čo povieš? Čo také strašné robím? Chodím nakupovať do Berezného. To ma budeš sledovať, keď budem nakupovať rožky? Budem vás sledovať, kým vás všetkých nezatknem. A nebojte sa, nemyslíte si, že so mnou vybabrete, ja nie som Julo. Dobre? Kováč! Vybavenie dorazilo. To je nenormálne, to je úlo. Ahoj. Ty čo tu? Ja? Ja som na obchode. Dobre. Čo s ňou riešiš? Čo, vadím, že ich sledujeme. Toto si musíš vyskúšať. Musím urobiť tmu a musíš si to vyskúšať. Pozri sa na to, aké krásne veci. A toto je neuveriteľné. Ty vidíš Pope? Ako predátor robí.